Inštruktážne video k montáži produktu Stop hniezdo EMA. Na odmastený a očistený povrch po ohnutí lepiacej časti o 90 stupňov odstránime ochranu fóliu a Stop hniezdo EMA nalepíme cca 3 cm od fasády. Stop hniezdo EMA napájame so stupom 1 až 2 mm. Podľa podkladu upevníme aj skrutkami do pripravených otvorov. Použitím produktu Stop hniezdo zabránite tvorbe vtáčich hniezd a znečisteniu fasády. Stop hniezdo EMA, ideálna prevencia.